Čaute všetci, tu som Kameniko a dneska v tomto novom videu. Dneska je to zasa opening. No proste zasa a máme tu 3 anielské a 3 demonské, takže ideme pro 3 anielské. Dúfam, že mi tam niečo super vypadne, lebo proste nejakéž nič extra zatiaľ. Dobre, budeme dúfať, že to bude proste superový, že mi tam niečo dobre padne. Teraz ide démonský. To už trvalo dlhšie. Player ikona, tak to nič. A player ikona je dobrá, tak nič. Nič dobre. 100 blingov. To je dobre. Takže urobím určite pušovanie proste na niekoho. Proste bude nový video. Tak to je asi všetko. Nič nevidím, čo by som ešte mohla otvoriť. Jedine, že ešte nekončíme, lebo ešte môžeme otvoriť klasický startup a ešte jeden demonický, z čoho mi môže niečo dobre padnúť. Takže ide sa. Takže ideme si zahrať ranked a dúfam, že to bude dobre, lebo neviem, čo mám na to povedať. Dobre. Dajme im proste tu najviac pušujem, akože natáčam to, ale budem natáčať určite. No a proste tak, no nech si ten typek niečo vyberá, lebo reálne nechcím. To som čakala. Takže som odbral, dúfam, že ste už ten nejaký, ale bože, ideme konečne hrať a ja dúfam, že to vyhráme. Možno, že to dáme, no tak beriem späť. Rýchlo. Beriem. Nie, Morty, ja to nenávidím teraz. No, ja budem trénovať Morty, som nabral bol. Je to akože dosť ťažké, lebo títo proste oni tu vždycky berú, akože nedá. Nie, dávajte gól, prosím. Ja potrebujem vyhrať. Tak, pekne, to sa mi to páči. No, rýchlo, dík. Frankenstein mi zachránil život. Super, tak to užili. Rýchlo. Prvá výhra, akože super. Áno, Morty, ste najlepší diel kokos. No, tak neviem, či to vyhráme. Vyhrali sme a ideme si otvoriť ďalej. No, jeden klasický a tento démonský, takže z tohto 100 blingov, no poďme. A klasický, to som veľmi zvedavá. Poď. Super, čakala som niečo viacej. Takže to je všetko z tohto videa. Budem robiť určite a budem proste hrať Brawl Stars. No to proste uvidíte, takže to je všetko. Takže ahojte.